Inak, jak to mám nabiť? Kde mám náboje, akože? A to čo? Ja som Clint Eastwood. Hej, ja tému nerozumiem. Fakt nie. Fakt nie, fakt nie. Jaj! Jaj, jaj! Dobre, restart. Jo. Jednu vec o mne nevieš. A to je to... Nie, chápeš? Nie, instantne vyletel revolver, tak toto nie. Teo, mám najrychlejšiu ruku na západe. To si o mne ešte nevedel, čo? Jo! Počkaj! Jaj! Chápeš to? Ono sa to nedá obtiahnuť. Ja mám tú ruku nejak naopak, jak by som mal mať. Tačiky! Počkaj, už som to obtiahol. Vyhni si ruku! Jaj! To sa nejaký tryhard pripojil. Teo, toho musíme sundať, hej? Iď pred zbraň, iď pred zbraň! To čo je? Čo robí môj charakter? Ako si dám nohy? Ja tiež neviem. On mám kopiu. Len teraz mi stačí zistiť. On ide po mňa. On ide po teba, Teo. On ide po teba, Teo. Teo. Neviem, ako si... On ťa bodne. Nie je to jedno. Počkaj, ho zabijem. Asi nie. Ty čo? Ty iný taktik. Sa hybie, aha. Teo ubijú. Teda ho. Toto je dobré ide. Nie, on ide po mne. Ja ho odlákam, ty ho musíš seknúť. Tu daj ho. Jo, ty si ho dal. Yes. Dobrý som. Kúkaj na to ninjako. Ty vole, ja som ho dostal. Nie. Tento má ugl hlavy. Debil. Myslíš, že si drsný? Ha? Ty myslíš? Zase ti... JOOOOO! On to zabil? Hej. Počkaj, čo? Vypadni z areny. Super, mám zabugovanú onú ruku. Dory. Pusti to! Boha. Počuješ to? Čím si ma zabil? Nožom, nožom, nevidíš. Pane Bože. Ty si debil. Pane Bože. Tak ale chápeš, že tu nič není. Tu ani len nevojdem. Ty by zase povedal, že už mám 4 mačety, jednu voľačku, druhú voľačku. Zase mám za chrbtom ruku. Tak do psej matere, však... No, nepadaj. Hrať nebudem. Ani žiaden kolt tu nie je nič. Taká sekerka sa nenájde. Ešte jedna. Už som tu mal jednu, ale kus mi popadala na hlavu. Nedá. Two motherfuckers gonna die tonight. Povieš mi, ako si zobral ten posratý nožík. No daj ho ty čo. Je. Čo si vybral? Čurak. Play. Pán doktor Teofil, povedzte, ako postupujeme. Musím najprv mu otvoriť to brucho hnusné a odporné. Nie jedno, pán doktor, ja idem na to. Si to, čo si mu porobil? To tak bolo.
Čo je toto? Rýchlo, rýchlo, musíš mu vybrať tie čreva. Rýchlo. Snažím sa mu to vytrhnúť, ale nejde. Vidíš to? Povedz si, ako budem postupovať. A čo vlastne operujeme? Neviem. Dobre, dobre si spravil. Cením, že si mu takto vytrhol bezcitne to čreva. Teraz treba dať von tie obličky. Čo robíš? Vytepil? To čo? To si zaťahol? To čo je? Neotýkaj sa mu. Nezavádzaj tými rukami. Treba vytrhnúť mu tie rebra. Nebude potrebovať. Čo si ho zavrel? A to čo mu tu vypadlo? Rebra. Natiahni to. Rebra nechceš? Daj hej tie rebra a natiahni mu tú tlustú kožu. Mne to nejde. Počkaj. Tá dobre. Už sa mu tam pomlelo vo vnútri. Jemu vypadla. Vypadla oblička. Už viem, prečo si nešla na gymnázium. A ty? Však ty si mu to tu rozbúral. Už tu nemá ani srdce, chápeš? Pomli ho tam, pomli ho! Vieš, čo sme dokázali? Nič. Hovno. Ate all sugar on a table. Nič nezožereš, dal som to. Chcem byť tiež taký šváb, však to je najjednoduchšie, čo môže byť. Tu poď, čo si jak debil. No super, vylez. Vidíš, jak to debilne funguje. Čo robíš? Udrbávam ťa. Dohni! Boha, mi to odletilo. Ty čo? Srad na to.